prítomný Juro Jánošík. Pred 2 rokmi dal sa na zboj, má byť nahák na ľavom boku napichnutý a tak napríklad podobných zločincov zavesený. Legenda ožíva. Keď nezabiješ, ty zabijú teba. Uprostred slovenských hôr Sľúbil som sa za Valacha. sa zrodil hrdina. Ale na to je ťa škoda, Juro. Bohatým bral a chudobným dával. Nikdy som nikoho nezabil. Najznámejší zbojnícky kapitán Bojníci idú, Jánoši! je späť. Prečo máš stále v ústach nejakú zelinu? Budem sa vydávať. Ale máte mravec, nechajte ho! Václav Jiráček, Ivan Martinka, Táňa Pauhofová a Marián Labuda. Snáď Boh dá, že ťa uvidím na šibenici, Jánošík. V dlho očakávanom veľkofilme Jánošík. Smrť si po teba príde sama. V kinách od 10. septembra.